Trnavská samospráva poskytne ľuďom utekajúcim pred vojnou na Ukrajine dočasné ubytovanie v telocvični v jame. Centrum s kapacitou 50 ľudí bude pre nich útočiskom na 1 až 10 dní. Ako náhle nám dá okresný úrad, ako náš nadriadený orgán, ktorý to má celé v gestii, signál alebo príkaz otvoriť, tak vieme otvoriť, zmobilizovať už s nami komunikovaných, odkomunikovaných koordinátorov a dobrovoľníkov. Dobrovoľníci sú prevažne Ukrajinci, ktorí v Trnave študujú na univerzitách. Pre odídencov budú k dispozícii nepretržite 24 hodín. Centrum je plne materiálne vybavené. Pripravili sme matrace s jednorazovými hygienickými návlekmi, vankúše, prikryvky, na mieste sú k dispozícii sprchy, kuchynka s mikrovlnkami, pre deti sme pripravili detské stoličky, prebalovacie pulty, postielky, dokonca taký menší improvizovaný detský kútik, takže naozaj sa snažili spraviť maximum, aby sme tým ľuďom čo najviac uľahčili ich situáciu. Ubytovaným zabezpečia stravu trikrát denne a budú môcť využívať všetky dostupné služby, obchody a inštitúcie v meste. Prví utečenci, ktorých ubytujú v tomto centre, prídu do Trnavy v strede týždňa. Samuel Rosinský, Mestská televízia Trnava.